Čaute ľudia, ja vás vítam u tohto nového videa z Pets Go a budeme dneska robiť veľký opening týchto všetkých potionov. Je ich veľmi veľa. A to je až dosť. Podľa mňa šetril som to cez týždeň a pol. Trvalo mi to hrozne dlho, ale mám to tu. A dneska úplne všetko otvoríme, takže máte sa na čo tešiť. Čo tu môžem nakúpiť? Najviac potionov, ktorých máme, je asi Golden Dice potiony, tých mám 6000 stále. Toto mám 107 Instant Luck potionov trojkových, 109 Blazing Dice potionov a 374 Rainbow Dice potionov. Takže a môžeme ísť rovno na to. Ja by som chcel vedieť, čo padne iba z tejto Galactic kocky. Otvoríme ich cez 100 Tak, normálna Galactic kocka 10 000, nič moc. Tak, môžeme ísť znova. Ale teraz s trojkovým potionom. Oveľa lepšie, takže bolo by dobre, keby bola vajíčková animácia. Bolo by to fakt super. Že by nám spadol 5 viacej ako 50 miliónov. Bolo by to úplne skvelé. Takže dám si ich 25. Rainbow Dice potionov tiež 25. A Golden Dice potionov kľudne aj 50. Nevadí. A dáme si pár týchto. Dva tieto. A proste tých jednotkov. A koktejl. Dva koktejly do toho. Tak. A ešte môžeme nejaké tie potiony len tak. Nejaké potiony ovocie a tak. Tak. A máme teraz úplne všetky. A čo nám spadne? No dragon, nič moc. No skúsim znova. Znova. Ja nechcem, prosím. Nič moc zatiaľ. Z tých trojkových zatiaľ nič moc nepadá, takže je to také nič. Tak najlepší pes zatiaľ, ktorý nám spadol, je 800 000. To je nič moc. Skúsim otvoriť jeden ten Instant Luck Potion štvorkový. Takže tak. A skúsim k tomu ešte ten jeden trojkový a prosím niečo dobré. 1,8 milióny alebo 1,800 000 miliónov. V pohode. Úplne dobre. Keď je to milión a vyššie, v pohode. To nie je dobre. Poseidon Corgi. Si pozriem, či má ten Vantex. Tu je Poseidon Dog, skoro. Myslím si, že by som mohol aj týchto dať 25 a týchto dať viacej. Tak. A môžeme ísť rovno ďalej. Ja som unlucky dosť. Prosím. Nepadá to. To 95 000.
nič moc. 700 000. Už lepšie, ale furt nič moc. Aj nič. To také v pohode. Furt nič. A toto mohlo byť dobré. 4 milióny v pohode, konečne niečo dobré. Konečne niečo dobré. Tento 4 miliónový pet v pohode. Nechcete niekto z tých Snowdragonov, lebo ja ich fakt nepotrebujem. Dám vám kľudne darma. Napíšte nick toto do komentárov. Ja vám ich dám. To je jedno. Ja sa ich potrebujem zbaviť. Prečo? Prosím, bol by dobre, nejaký 30 miliónov aspoň. Čakaj, máme tu 5000 rov, možno, že nám niečo spadne. Som unlucky. Ale je to tak. Ja som nachýtal úplne všetko, na to jedno. Prosím! Hrozné. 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 Ja mám nejaký lag na dobré veci aspoň. Aj mám. Z čoho mám oprieť? Okrem toto, to je jedno úplne. Prosím! Nee! Chytám range, niečo tu rozbijem. Ja už nemám blazing dice. No nie, ja už nemám blazing dice, to je zle. Ja musím mať blazing dice. Tak počkám, tak. Počkám, dokiaľ vypršia tie trojkové. Tie poslední s trojkovým. A idem aj toto. Aj Rainbow mi vypršalo už. No to sa asi vydám zase. Nevadí. To bolo jedno, to sa musím dať. Teraz dám jeden tento, štvorkový. A dúfam, že to vyjde. Prosím, milión. A vyššie. Odídem. Tu sa nemá žiadny boost. Skúsim dať takú challenge, čo spadne napríklad z jednotkového. Ten pridáva 10 000 šťastia. 17 000. Idem skúsiť. Idem si zobrať idem si vytvoriť dvojkový. A idem skúsiť dvojkový, lebo
Máme si jeden dvojkový. A som zvedavý, čo mi spadne z dvojkového. A z dvojkového mi spadne 100 000. A z trojkového mi spadne 1 000 000. A skúsim štvorkový a z toho mi spadne 4,5 miliónov. Takže pridáva to viacej šťastia, pridáva. Je to vidieť, že to dáva viacej šťastia. Ale nejako mi to nejde teraz. Není to vidieť. Není to dobre. Ja, skútam to. Musím ešte ten koktejl naspamovať trošku. To mi spadlo na začiatku, ja nechcem. Chcem niečo iné. Nie. Dobre, teraz keď nepadne 400 plus, niečo tu rozbijem. Čakaj, žije? Dorite, ja som si rozbil lampu. Počkaj. Funguj. Ona mi nefunguje lampa. Rozbil som si lampu. Nemám trojkové. Na čo to tu otváram, keď nemám trojkové zapnuté? Bože, ja som úplne... Ja si vypnem zvuk. Dám si ďalšiu challenge. Ja si vypnem zvuk. A otvorím to a čo mi spadne? $700 000. Neviem. Prosím. Nie. Prečo mi to robia? Preston, prosím, daj mi... Ja som spravil 50. Ja som mi dal 50. Som nechcel. No skúsim ešte štvorkový k tomu. Najhoršie, čo mi spadlo. Dám si ďalší štvorkový, mňa to nezaujíma. $500 000 proste. To je... Pohodička. Nie, že mi spadlo 20 miliónov aspoň. Nemusí spadnúť... aspoň niečo. Konečne aký dobrý pek, čo dostanem? 12 rainbow. Pohoda. Ešte ja na to kašlem. Ja dám 50 všetkého. Od všetkého dám 50. Mne to je jedno fakt. Aj týchto si dám 50. Aj toto je všetko, aby som naštvaný. Ja som smutný hlavne. Prosím. Ja som čakal, že mi to tu proste dá.
že mi proste dajú veľmi veľa, že budem dostávať 30 miliónov, 20 miliónov. Aspoň. A nie, že najviac mi spadlo 4 milióny najviac tam. Nejde to. Nejde to proste. Prosím. Už mi niečo daj. Asi nezaslúžim. No. Skúsim autorov. Baltu, no tak to je všetko. Dono s Rainbowem. Snow Dragon. Nefunguje to. Čo, ja na to kašlem. Úplne všetko, čo mám. Tak mám všetko ekvipnuté, prosím. Prosím. Toto nie. Čo to je? Nemôžem mi to dať proste niečo, že dobre úplne? 1,5 milióna, ale nič. Furt nič. Nič mi to nedáva. No keby tam bolo tých 25 miliónov, čo sa to musí zostať na takom dole petovi a dá mi tu o 50 krát menej. Jelly pekne. Jo, ešte 40 tamtých, bože, to už dám na to iba. To už len tak nedám. A chcem vydať ešte jedno video, ktoré je že o tom, že kde sú všetky, kde je všetkých týchto 50 relikov. Týchto všetkých 50, že kde sú. To je video, lebo viacerí to nevedia nájsť všetko a kľudne vám to spravím, to video.
pohode. Takže tak, to je asi môj jediný plán. Taký, že na video. Lebo 7,780 miliónov. Pohodička, akože v pohode. Konečne nejaký dobrý pet. Po veľmi dlhom čase natáčania. Som tu cez 20 minút. Ale toto video bude také zostrihané. Jo, kamo, yes! Kamo, prosím, huge! 50 miliónov, pohoda. Dobre, není to huge síce, ale je to dobre. Konečne nejaký dobrý pet. Kamo, yes! Konečne. Úplne dobre. Už som spokojnejší. A to úplne na konci tohto videa. Ty kokos. Ale škoda, že to není huge, ale to vôbec nevadí. Konečne. Keď spadlo ešte jedno by bolo dobre. Toto nie. To si nemyslím, že som taký laker. Ja, ale máme tu Runic Agony. Som rád, ja si teraz stopnem a možno tu spadne ďalšia večková animácia, ja to pochybujem. Dobre, tak to večková animácia nebola, ale už sme ju mali. Konečne. Fuj. Konečne zaujímavé večková animácia. Fúha. Už nemáme ani gold, ani tak. Už mám iba 15. Už mám len Rainbow a 13 Instant Life Potionov trojkových. Fúha, konečne už bude koniec. Poseidon Dog. Furt mi pada ten istý. A furt mi pada bounty. Ja to nechápem. Už som získal 40 tých Rainbow Dice Potionov len kvôli tomu, že som získal toho bounty. To je hra. A škoda, že to nebol Škoda, že to nebol nejaký 100 miliónový, to by bolo o mnoho lepšie. Keby tam bol nejaký 100 miliónový. A však ja sa za to až tak nechcežujem. Úplne skvelé. Čakaj. 9,5 miliónov. OK, dá sa. Už to až nakoniec úplne pekne. Úplne skvelé. A myslím si, že už môžeme ukončiť toto video. Takže ak som hovoril toto video, keby ste chceli, tak vám natočím ešte video o tom, kde sú všetkých 50 relikov. Do ďalšieho videa. Čau.